might be a player, but your wheels ain't flying. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Ok, čiže vás sem Jake a vítajte pri šiestom dieli Pimp My Ride. A dneska budeme tuto auto. Radšej už idem radšej vytúniť, lebo nejako to tam piští. Impound Phoenix! A teraz sa naštartuje. Máš šťastie to auto. A sa ešte si myslíte, prečo tu nie s Trevorom? Lebo mám na ňom 27 miliónov. Preto tu nie s Trevorom. Koľko sa to ani píši. Ježišmarja. Kokos, to čo je? OK. Bam! A idem na to. Tu ideme všetko naplno. Nech si máme... Bumper. Jasne, že chcem ten najdrahší, to je jasné. Vejfuky. Titan, ty kokos, Titan. Grill, ten set. To si robíš! Tak tu nevyrá húste, ty kokos, tam ešte tento, gršte tento. Ja tu nekúpia tak nevyrá. A idem na farmu. Nautical. Galaxy Blue. Ta gasoline green je taká pekná. Tam tu, ešte nejaké perlosy. Kde tu? Tak tu asi už sa. To vyzerá mega. Black? No jasné, tam vyzerá mega. Až keď som tam matnú. No jasné. To je tu vzra mega tu sem. What? To čo je za spoiler? No ja si dám ten menší, či? Ten menší. A ja chcem tento. Ten veľký spoiler. Musím zrať úplne ak nejaký Kevin. OK, máme ju vytunené naplno. Koľko to je mega. Ten spoiler. Tu je kokos. To je mega. Zra veľmi mega. Strašný. A ideme skúšať drift. Fuck, to som dotrval. What? Mega. Nedriftuje to moc dobre. Nie. Skôr hrozný. No keď dáte taký, no počkajte, ešte raz skúsim. Keď idete moc rýchlo, tak moc dobrý drift to nedá. Moc dobrý drift to nedá, keď idete rýchlejšie, pasaka. To bolo tesné. Wow! Ja som šialený židič. NEEE!
Mega. Strašně pěkný, když je vytuněný úplně. Oh fuck. Nějaký poradný jump. Mi zahodil. No, ne! A dobrý, ty koko, skoro nic tam nestalo. Ale dost rychle jsem nabral a pohodě iba kapota. Pohodě, to ale to stále. A tam jump nějaký. A to slabé takýto jump. Som taký noob, že dám také malé jumpy, no pozeraj, aký jump ja dám, brachu. Ja nie som taký noob, že také malinké jumpy dám. Jaká oceľ. Otvorilo mi to kapitu. Ty kokos, ten motor, no to je na vec. Neviem, či idem dobre, ale dúfam, že hej. Sorry. Sorry, girl. To je nejaký poradný jump. Ale ne! Trevorom sa to nedá. A ešte spátočku dá aj mŕtvy, ty kokos. Jasne. Uhni. A dá sa taký jump. Oh, shit! What the fuck? Kde som ja som pristal? Ten oni ten človek iba čumí, že čo sa tu deje. Môžem do nej nastúpiť ešte? Ne, prišiel som auto, ne. Ne, moje milované auto. To odrejčom skočil zo schodov. Ne, moje milované auto, to ne. To sa to je karma. Akože to nemôžem vôbec nastúpiť? Vôbec? To taky sú na mňa zlí? Hľadnem dovnútra, nedá sa škoda. Logika, ja stojím na niečo. To ne. To nemôže byť pravda. Ok, dámy a páni, tak týmto by sme ukončili túto epizódu. Lebo sa nám strašne dotrbala. What? Ilumináti? Ok. Akože, ne, moje auto ne. Tak. Choose!